Prajem vám všetkým požehnané sobotné ráno. Ďakujem za krásne piesne. Pre mňa je to veľmi špeciálne, pretože v mojom zbore máme mládež o počte 1, čo som ja. Takže moc si to vážim. Takto pred zhruba 3 mesiacmi som navštívil váš zbor poprvýkrát a dnes sa teším, že tu môžem byť opäť a otvárať s vami Božie slovo. Ako bolo spomenuté, v týchto končinách ma ešte asi tak nepoznáte, tak ešte raz moje meno je Oliver Krajčovič. 2 roky dozadu som absolvoval misijnú školu vo Švédsku AFCO Europe, Amazing Facts Center of Evangelism, kde som následne pracoval 6 mesiacov ako biblický pracovník a hoci fyzicky som bol vo Švédsku, srdcom som bol na Slovensku a Česku, pretože som zo Švédska študoval Bibliu online s našimi ľuďmi. Následne som sa stal na tomto mieste mediálnym riaditeľom a dnes, ako som späť na Slovensku, pracujem ako mediálny stratég pre Slovenské združenie, Štúdio Nádej a Československú úniu, kde sa taktiež pripravujem na pozíciu vedúceho oddelenia sociálnych sietí a webu. Mimo toho mám vlastný projekt evangelizácie na sociálnych sieťach a vypomáham mnohým československým a zahraničným misijným iniciatívam, prevažne na tých sociálnych sieťach. A vo svojom voľnom čase, keď nejaký mám, laicky kážem, študujem s ľuďmi Bibliu a prednášam na tému evangelizácie prostredníctvom sociálnych sietí naprieč Európou. Častokrát, keď si pripravujem kázanie pri nejakej príležitosti, je to výsledok myšlienok, ktoré mi Pán Boh dlhodobo kladol na srdce a cez rôzne životné skúsenosti ma tak necháva lepšie porozumieť jeho konaniu v danej oblasti, jeho zmýšľaniu a jeho pôsobeniu. Dnes tak chcem s vami preberať niečo, čo je výsledkom takýchto úvah a osobných skúseností s Pánom Bohom a dal som tomu nadpis, keď Boh vedie nečakanie. Teda keď Boh vedie nečakanie, to je nadpisom toho dnešného kázania. Skôr však, ako sa k tomu pustíme, dovolte mi sa ešte v krátkosti pomodliť. Môžete zostať sedieť. Náš drahý nebeský Oče, ja ti ďakujem za tento sobotný deň, ďakujeme ti za túto príležitosť slobodne sa stretávať a naladiť sa na teba. Ďakujem ti, že máme toto privilegium stretnúť sa so samotným tvorcom vesmíru. A ja ťa, Pane, prosím, aby si otvoril naše srdcia, naše oči, naše mysle, naše uši, aby si nás pripravil pre to, čo dnes tu zaznie. Prosím ťa o hojnosť Ducha Svätého, aby si to bol tí, ktorý bude cezo mňa rozprávať. Modlím sa, nech si tak všetci môžeme odniesť z tejto pobožnosti nejaké požehnanie a nech to môže byť prínosom pre naše duchovné cesty. Ďakujem ti, Pane, za to, že už si odpovedal. V Ježišovom drahom mene sa modlíme. Amen. Koľkí z vás ste v živote prežili skúsenosť, kedy ste absolútne nerozumeli Božiemu vedeniu? Môžem prosím vidieť vaše ruky? Mysleli ste si, že Boh vám niečo ukazuje, že Boh vás vedie po určitej ceste, otvára vám dvere, kladie vám niečo na srdce a nakoniec sa to vyvinulo úplne inak. V Biblii je jeden príklad podobnej ľudskej skúsenosti a ja by som chcel v tejto chvíli otvoriť s vami Božie slovo. A tak vás pozývam do 37. kapitoly knihy Genesis, takže 37. kapitola kniha Genesis a budeme čítať 5. až 11. verš. Raz mal Jozef sen a keď ho rozpovedal bratom, ešte väčšmi ho znenávideli. Povedal im totiž, počúvajte, čo sa mi prisnilo. Boli sme na poli a viazali sme snopy. Môj snop sa postavil a zostal stáť. Vaše snopy sa rozostávali dookola a kláňali sa môjmu snopu. Na tomu bratia povedali, Vari, chceš nad nami kráľovať či panovať? Pre jeho sny a reči ho ešte viac znenávideli. Jozef mal aj iný sen a vyrozprával ho bratom. Povedal, mal som ešte iný sen. Kláňalo sa mi slnko, mesiac a 11 hviezd. Toto povedal otcovi a bratom. Otec ho však pokarhal. Čo je to za sen? Čo sa ti to prisnilo? A zda prídem ja, tvoja matka, tvoji bratia a budeme sa ti kláňať až po zem? Jeho bratia preto na neho žiarlili, no jeho otec si to zapamätal. Boh mal s Jozefom jasný plán. Boh zjavil Jozefovi víziu pre jeho život. No ani vo sne by asi Jozefa nenapadlo,
akým spôsobom Pán Boh svoju vôľu naplní a čo všetko bude tomu predchádzať. Chcel by som sa ešte na chvíľu pozastaviť nad jedným kľúčovým detailom tohto príbehu. V tejto chvíli poprosím o nahodenie obrázku na obrazovku. A zatiaľ, čo sa zobrazí, chcem pokračovať v čítaní textu. Môžeme teda zostať v tej 37. kapitole a budeme čítať 14. až 17. verš. A to sa píše: Izrael mu povedal: choď a pozri, či sú bratia a stáda v poriadku a dones mi správu. Poslal ho teda z údolia Hebronu a on prišiel do Sychemu. Tam ho našiel nejaký muž, ako blúdi po poli, a spýtal sa ho: čo hľadáš? Odpovedal: hľadám svojich bratov. Povedz mi, kde pasú. Muž mu povedal: odišli odtiaľto. Počul som však, ako si vraveli: poďme do Dotánu. Jozef potom odišiel za svojimi bratmi a našiel ich v Dotáne. Ďalej vieme, ako to pokračuje. Bratia napadnú svojho brata Jozefa, hodia ho do cisterny a predajú kupcom smerujúcim do Egypta. To, čo Boh zaslúbil vo videniach, sa na začiatku javilo ako úplný protiklad. Čo si myslíte? Kto bol ten muž, ktorého Jozef zvláštnym spôsobom stretol na poli, keď hľadal svojich bratov? Myslíte si, že to bol obyčajný človek, alebo možno nejaká anielská bytosť? Ľudia majú na to rôzne interpretácie. Duch prorocký a Biblia nám k tomu nedávajú veľa informácií. Nech už je to však akokoľvek, Boh si používa toto stretnutie zvláštnym spôsobom. Môžeme len polemizovať, ako by Boh naplnil svoje ciele, keby Jozef nenarazil na tohto zvláštneho muža, nenašiel svojich bratov a nebol predaný ako otrok do Egypta. Stretnutie s týmto mužom odhaluje tajomnú Božiu zvrchovanosť, cez ktorú Pán Boh viedol Jozefa až na miesto správcu celého Egypta. Čo si myslíte, koľkokrát Pán Boh poslal do nášho života takéhoto človeka? Koľkokrát nás Pán Boh zvláštnym spôsobom presmeroval, aby naplnil svoje ciele? Niekedy sa zdá, že Pán Boh nás vedie presne opačným smerom, než kam nás povolal, ale v skutočnosti práve tie zdanlivé obchádzky, tie kroky mimo náš plán, tvoria základ pre to, čo Boh zamýšľa. Jozef si musel toho ešte veľa pretrpieť, kým zažil toto naplnenie. Po rokoch svojej svedomitej a vernej služby veliteľovi faraónovej osobnej stráže sa dostáva neprávom do žalára. Pomôže čašníkovi dostať sa späť na dvor, no sám tam zostáva ešte ďalšie 2 roky, ako by sa všetko vzdialovalo od toho, čo Boh zasľúbil. Jozef netušil, že sa v skutočnosti pripravuje na budúci čas, keď sa v Egypte stane správcom veľkého majetku. Boh takto pracuje v našich životoch. Dopúšťa situácie, ktoré nás formujú, aby sme mu v budúcnosti slúžili oveľa účinnejšie. Často to nie sú veci, ktoré by sme si sami vybrali, no náš zvrchovaný Boh vie, čo je pre náš duchovný rast najlepšie a aké skúsenosti potrebujeme, aby sme sa stali väčším poženaním pre druhých a prinášali Bohu ešte väčšiu slávu. A keď tomuto porozumieme, umožní nám to čakať v modlitbe spokojom a dôverovať, že náš Boh nás povedie aj v náročných obdobiach. Jozefovi sa stalo mnoho vecí, ktoré sa zdali byť proti Božej zjavnej vôli. Nebolo Božou zjavenou vôľou, aby sa jeho bratia k nemu zachovali takto. Nebolo Božou zjavenou vôľou ani to, že sa po rokoch vernej služby ocitol ako nevinný vo väzení, kde zostal ešte dlho zabudnutý. Bola to však Božia skrytá vôľa, ktorá dovolila, aby tieto veci prišli, aby boli použité v súlade s plánom, ktorý mal s Jozefovým životom. V písme často nachádzame to, čo by sme mohli pomenovať Božia zjavená vôľa a skrytá vôľa.
Môže sa zdať, že tieto dva pojmy si navzájom odporujú. Neposudzujeme však Boha podľa našich vlastných štandardov správnosti, ani podľa toho, čo si my myslíme, že je dobré alebo zlé. Častokrát sa totiž snažíme vtesnať Boha do našich predstav. Pripomeňme si preto, čo o tom hovorí Izaiáš. Izaiáš 55. kapitola 8. verš, tu sa píše, že veď moje myšlienky nie sú vaše myšlienky a vaše cesty nie sú moje cesty. Znie výrok Hospodina. Ďalší príklad medzi Božou zjavenou a skrytou vôľou nájdeme v knihe Genesis. Boh mal pod kontrolou videnie Izraelitov z Egypta. Boh povedal Mojžišovi, aby požiadal faraóna, aby nechal Izraelitov odísť. Boh mu tiež povedal, že nebolo jeho vôľou, aby faraón Izraelitov pustil. Prečo? Pretože Boh chcel prejaviť svoju moc nad Egypťanmi a nad svojim ľudom. V Exodus 7. kapitole, 3. až 5. verši čítame o tom, čo Boh povedal. Takže môžete si otvoriť so mňou druhú knihu Mojžišovu, 7. kapitolu a 3. až 5. verš. Ja však zatvrdím faraónovo srdce a v Egypte urobím mnoho svojich znamení a zázrakov. Faraón vás neposluchne, ale ja položím ruku na Egypt a pomocou tvrdých trestov vyvediem z Egypta svoje oddiely, svoj ľud, Izraelitov. Keď vystriem svoju ruku na Egypt a vyvediem z neho Izraelitov, vtedy Egypťania poznajú, že ja som Hospodin. V tomto úryvku vidíme konštatovanie Božej zjavenej vôly a skrytej vôle. Teda jeho zjavenou vôľou bolo, že chcel, aby faraón nechal Izraelitov odísť. No jeho skrytou vôľou bolo, že faraón Izraelitov hneď neprepustil. Zlé plány, ktoré Boh dovolil faraónovi uskutočniť, použil na odhalenie svojej moci a veľkosti pred Egyptom aj pred svojim ľuďom Izraelitom. Boh vedel, že je dôležité, aby Izraelci zakúsili skúsenosť s jeho všemohúcou silou a práve faraóna si k tomu použil. Existuje mnoho príkladov, keď je človek pre zachovávanie desatora pod tlakom zo strany práce, školy alebo dokonca rodiny, aby urobil to, čo jeho svedomie nemôže prijať. V takýchto situáciách je dôležité vedieť, že Boh nesedí v nebi so založenými rukami, ustarostene čakajúc, či jeho dieťa príde o pozíciu, príležitosť alebo podporu blízkych. Veď aký by to bol Boh, keby nedokázal ochrániť svoje deti? Nie, Boh je zvrchovaný a môže usmerniť rozhodnutie tých, ktorí majú vplyv na náš život. Môže dovoliť, aby zlé plány padli, alebo vložiť do srdca zodpovednej osoby rozhodnutie, ktoré otvorí cestu vpred. Ako to vieme? Kniha Prísloví 21.1 hovorí, že srdce kráľa je v Hospodinových rukách ako vodné toky. Nakloní ho, kam sa mu páči. A aj keď máme pocit, že vieme, čo by pre nás v tej chvíli bolo najlepšie, Boh vidí ďalej. Dovolí, aby sa jedny dvere zatvorili, keď chce alebo potrebuje otvoriť iné. Ako by nám inak ukázal, že jeho vôľa nakoniec prinesie slávu jeho menu a dobrý výsledok? Preto Boh môže dopustiť, že kvôli svojej vernosti, kvôli našej vernosti stratíme nejakú príležitosť. Stratíme náklonnosť osoby alebo si to vyžiada nejakú inú obetu. Ale keď sa to stane, je to preto, že Boh má pre nás lepší plán a to je dôkaz naplnenia jeho sľubov. Rád by som teraz s vami zdieľal svoju vlastnú skúsenosť, keď voči mne niekto zatvrdil svoje srdce a Pán Boh si to použil na to, aby sa oslávil. Keď sa vrátim do jedného obdobia zo strednej školy, veľmi jasne si uvedomujem, čo znamená, keď Boh vedie tam, kde to nedáva zmysel. Mali sme jeden vyučovací predmet, ktorý sa vyučoval na počítačoch cez program, ku ktorému som nenašiel skoro žiadne návody alebo videá a príručky. A aj ten program samotný bol tak špecifický a drahý, že nebolo možné si ho stiahnuť a pripravovať sa na ten predmet doma. Učiteľ nám na začiatku niečo vysvetlil, ale úprimne
keď nám zadal projekt na samostatnú prácu, nikto nevedel, ako s tým pracovať. Častokrát sme tak pracovali na zadaniach tímovo, čo mu na prekvapenie zdalo sa nevadilo. No a sme na tom takto opäť pracovali spoločne. A ani to nám nepomohlo a všetci sme dostali dvojnásobnú štvorku alebo dvojnásobnú päťku, čo mi ako čistému jednotkárovi úplne pokazilo priemer. A tak som šiel za týmto profesorom a slušne som mu vysvetlil, že by som si tú známku rád opravil. Jeho reakcia ma prekvapila. Povedal mi, že takto reálny život nefunguje a on mi ukáže. A že on bude ten prvý, ktorý mi dá na vysvedčení horšiu známku napriek mojej úspešnej akademickej histórii. Dokonca aj triedna učiteľka, ktorá si ma zastala, pretože poznala moju prácu a nasadenie, dostala od neho odpoveď, že fakt, že ona pomohla jeho žiakovi, neznamená, že aj on pomôže mne. Vďaka Bohu a mnohým modlitbám som však dostal možnosť opravy na posledných hodinách, ale nevedel som vôbec, čo čakať, ako bude to zadanie vyzerať. A tak som sa pozeral na svoju predchádzajúcu prácu, aj tu, na ktorej sme všetci pohoreli. Snažil som sa pýtať spolužiakov a ich kamarátov z vyšších ročníkov, ako poriešiť to zadanie, kde sme všetci zlyhali, ale nikto mi nevedel pomôcť. Ako si všetky metódy zlyhali. A tak som išiel na tú hodinu s tým, že v podstate neviem riešenie na ten problém. Bola to 3-hodinovka, medzi tým, ako uzatváral známky ostatným, som aj dostal nejaké, ktoré mi zlepšili priemer na 2, ale na 1 to nestačilo. No a keď začal písať zadanie, hneď som pochopil, že je to isté zadanie, na ktorom sme dopadli zle. To isté zadanie, ktoré som nerozlúčil ani doma s pomocou internetu, akurát, že za tým ešte dodal, že to bude ešte náročnejšie ako to pôvodné zadanie. A ja som už po zdelení toho zadania vedel, že to neviem. Ľudia postupne začali odchádzať a tak som tam zostal len ja a on. Mal som 3 hodiny na niečo, o čom som už na začiatku vedel, že tomu nerozumiem. Napriek tomu som tam zostal. Nedávalo to zmysel, v hlave som si prehľadával, ako mu poviem, že mi môže uzavrieť tú horšiu známku, pretože to neviem, ale niečo mi stále hovorilo, zostaň tam. Absolútne to nedávalo zmysel, lebo môžete mať aj neobmedzené množstvo času na vyriešenie problému, no pokiaľ nerozumiete ani základom, ťažko sa niekam pohnete. Stále som však vnímal ten tichý hlas, zostaň tam. Už som sa s tým skúšal hrať nejaký čas, ale nič mi nevychádzalo, nepohol som sa príliš vpred. A po nejakom čase som sa spýtal toho učiteľa na otázku. Normálne mi odpovedal. Tu by som chcel len poznamenať, že to bol človek, o ktorom som počul, že vie byť veľmi tvrdý, nielen voči študentom, ale aj doma voči svojej vlastnej rodine. Jeho komunikácia bývala ostrá, vedel zraňovať slovom a neraz si robil nevhodné poznámky na adresu žiakov. Dokázal psychicky položiť aj dospelého spolužiaka, a aj preto som neočakával, že by v tejto situácii mohol prejaviť akúkoľvek ústretovosť. Spýtal som sa ho na ďalšiu otázku a zavolal si ma k tabuli. Začal mi vysvetľovať úplné základy bez jediného komentára o tom, prečo to neviem. A tu chcem poznamenať, že toto mala byť pre mňa príležitosť, aby som ukázal, že si zaslúžim tú najlepšiu známku. Po chvíli povedal, akoby nič, že mám vypnúť počítač, bez toho, aby som len pozrel na to, ako som sa ďaleko dostal v zadaní. Ja som absolútne netušil, čo to znamená. Rozlúčili sme sa, vyšiel som z triedy a hneď som si pozeral na mobile notifikácie, aby som zistil, aké známky mi tam dal a akú známku mi uzavrel. Nahádzal mi tam toľko jednotiek a výsledná známka bola 1. Čo príbeh robí ešte viacej zvláštnym je ale to, že už na ďalší deň, nasledujúci deň, som počul, ako pred spolužiakmi hovoril, že ma nemal nechať prejsť tak ľahko. A práve táto skúsenosť mi potvrdila, že to, čo sa stalo v ten deň, nebolo samozrejmé. My sme sa skutočne s rodičmi modlili za omekčenie srdca toho profesora. A Boh ho skutočne omekčil, aby otvoril dvere. Boh mi hovoril, aby som tam zostal, aj keď mi to nedávalo žiaden význam.
A tak moje prvé pozorovanie k téme, keď Boh vedie nečakanie, je, že to, čo sa javí ako úplne opačný smer, môže byť v skutočnosti niekedy Božím najpresnejším vedením. Druhá myšlienka, ktorou by som sa chcel dnes zaoberať, dovoluje Boh, aby sme zablúdili alebo boli uvedení do omylu? Proroci, apoštolovia a ďalší Kristovi nasledovníci nedostávajú pri vedení Duchom Svätým úplný balík všetkých poznatkov hneď. Pravda sa zjavuje postupne a Boh niekedy dovolí, aby ľudia dospeli k nesprávnym záverom, pričom to nakoniec použije na ich dobro. Takýchto príkladov by sme v dejinách našli o mnoho viac, no pre dnešok som vybral 7 reprezentatívnych situácií, keď Boh dopúšťa ľuďom pomýliť sa. 6 biblického obdobia a jeden z čias po uzavretí biblického kanónu. Takže 6 plus 1 udalostí z histórie, keď Boh viedol nečakanie. Prvá udalosť. Učeníci postavili zničenie chrámu a koniec sveta vedľa seba, ako by to bol ten istý deň. Čítame o tom v Matúšovi 24. kapitole 1. až 3. verši a v Lukášovi 21. 5 až 7. Nemáme čas teraz prechádzať všetkými biblickými referenciami, ktoré budem spomínať, ale dovolím si to trochu zosumarizovať. A tak, hoci Ježiš vyslovoval slová, ktoré patrili do dvoch odlišných časových horizontov v týchto textoch, oni ich počuli, tí učeníci, ako jeden príbeh. A tak nie je divu, že prví kresťania očakávali Krista tak bezprostredne, pretože sa im zdalo, že všetko, čo prorokoval, sa malo naplniť naraz. Takže to je prvá situácia. Druhá situácia je skúška Abrahamovej viery pri skoro obetovaní Izáka. Čítame o tom v knihe Genesis, 22. kapitole. Abraham počul príkaz, ktorý znel úplne opačne, než čo mu Boh predtým zasľúbil. Ten istý Boh, ktorý povedal, že skrze Izáka vyrastie jeho potomstvo, ho teraz vyzýva, aby tohto syna obetoval. Nie je divu, že v tejto skúške sa stretá viera s napätím a prísľub s nezrozumiteľným príkazom. To, čo pôsobilo ako rozpor, bolo v skutočnosti cestou, ktorou Boh prehlbil a potvrdil Abrahamovú vieru. Ďalšou situáciou je Izraelovo zakopnutie ako cesta k pohanom. Čítame o tom v Rimanom 11. kapitole 8. až 12. verši. Izrael načas odmietol evanjelium a zdal sa, ako by tým zlyhal vo svojom poslaní, no práve toto zakopnutie sa stalo bránou, cez ktorú evanjelium vstúpilo medzi pohanov. Boh použil ich dočasné odmietnutie ako prostriedok na rozšírenie svojej milosti ďalej, než si vedeli predstaviť, a zároveň tým pripravil aj pôdu pre deň, keď sa Izrael opäť vráti, pohnutý svetou žiarlivosťou, ktorú Pavol opisuje. Štvrtá situácia. Silný blud pre tých, ktorí odmietli pravdu. Čítame o tom v 2. Tesaloničanom, 2. kapitole, 11. až 12. verši. Ide tu o to, že v posledných časoch Boh dovolí, aby tí, ktorí odmietli milovať pravdu, podľahli klamu. Nie preto, že by chcel zmiasť, ale ako súdny akt, ktorý potvrdzuje smerovanie, ktoré si sami vybrali. A tak ten istý klam, ktorý príjmú, odhalí stav ich srdca a zároveň zníži ich vlastnú vinu, pretože Boh vie, že cesta k pokániu zostala pre nich zatvorená nie jeho, ale ich vlastnou voľbou. Piatá situácia. Izrael dvakrát prehral napriek modlitbe a pôstu. Toto je naozaj veľmi zvláštny príbeh. Čítame o tom v Sudcom 20. kapitole 18. až 28. verš. Žiaľ, nemáme k tomuto textu príliš veľa komentárov a tak skutočne je celkom zložité možno porozumieť tomu Božiemu vedeniu v tejto situácii. Ide tu o to, že Izrael sa pred bojom pýta Hospodina, kto má ísť ako prvý bojovať. Oni posluchnú jeho slovo, no padnú. 22 000 mužov príde o život. Na druhý deň sa opäť modlia. Opäť hľadajú Hospodina a on im znovu povedal, aby šli do boja. A tentokrát prídu o 18 000 ľudí. Až potom, pri
tej tretej príležitosti sa celý ľud zhromaždí do Bétela, plačú pred Hospodinom, postia sa celý deň, prinášajú obete a keď sa pýtajú tretíkrát Hospodina, Hospodin hovorí, že im dá zajtra víťazstvo. A tak sa aj stalo. Izrael posluchol, modlil sa a postil a napriek tomu dvakrát prehral. Víťazstvo prišlo až vtedy, keď Hospodin jasne oznámil deň, v ktorom sám obráti boj v ich prospech. 6. situácia. Nesprávne očakávania učeníkov o Mesiášovi. Tu sa chcem pozastaviť trochu viac, pretože nám to pomôže v pochopení toho nasledujúceho 7. bodu. Čítame o tom v Lukášovi 24. kapitole, 13. až 32. verši, pre tých, ktorí si to chcú zapísať. Predstavy učeníkov o Mesiášovi im zakryli tie časti písma, ktoré hovorili o utrpení a obeti, a tak videli iba slávu, nie kríž. A tak vznikli mnohé mylné očakávania, ktoré potom musel Ježiš po svojom zmŕtvychvstaní trpezlivo napraviť, keď im otváral písma. Sklamanie po jeho smrti bolo preto také hlboké a sklamanie po jeho na nebo vstúpení ešte hlbšie. Práve preto potrebovali zasľúbeného tešiteľa, ktorý ich mal viesť, posilniť a uviesť do pravdy, ktorú sami nevideli. Niekto by sa mohol opýtať, ako mohol Kristus, cesta, pravda a život, byť účastný na tak premyslenom zavádzaní? Ako mohol knieža pokoja tak zámerne pripraviť scénu pre zlomené srdce, ktoré nasledovalo? Pýtame sa vôbec tie správne otázky? Bol Ježiš skutočne ten, ktorý mal vykúpiť Izrael? Samozrejme. Bol spasiteľom celého sveta. Bol Ježiš, keď sedel na oslovi, naozaj kráľom? Bol kráľom vesmíru. Znamená to teda, že keď Ježiš viedol ľudí k tomu, aby na neho hľadeli ako na kráľa, tak ich podviedol? Určite nie. Čo ich teda priviedlo k zmätku a o niečo neskôr sklamaniu? Bolo to ich vlastné nepochopenie. Aby sme si úplne jasne uvedomili, že Ježiš nebol zodpovedný za ich mylné predstavy ani za následné sklamanie, položme si ďalšiu otázku. Varoval Ježiš niekedy svojich nasledovníkov, že on nie je tým typom kráľa, akého si predstavovali a že bude zabitý? Odpoveď je áno. Asi 9 mesiacov pred ukrižovaním v Matúšovi 16.21 čítame, odtedy začal Ježiš vysvetľovať svojim učeníkom, že musí ísť do Jeruzalema a mnoho trpieť od starších, veľkňazov a zákonníkov, bude zabitý a na tretí deň vzkriesený. Ďalší príklad je v Jánovi 1.29. Ako bol Ježiš predstavený Jánom Krstiteľom v prvom momente svojho verejného pôsobenia? Ako baránok Boží. A tak každý vedel, že v službe svätyne baránky zomierali ako obete každý deň v roku a každoročne počas paschy. Niekedy Boh vedie nečakane a niekedy sme to my sami, ktorí zablúdime. Ale Boh si môže aj to použiť. Dôvod, prečo sa tým zaoberáme, je ten, že to výrazne pomáha porozumieť veľkému sklamaniu v roku 1844. A tu by som chcel prejsť k tomu príkladu z postbiblického obdobia, keď Boh vedie nečakane. Takže to je to sklamanie, rok 1844, očakávaný Kristov návrat sa nenaplnil tak, ako tomu ľudia porozumeli. Čítame o tom v Zjavení 10. kapitole v 8. až 11. verši. Mnohí boli presvedčení, že rok 1844 bude rokom Kristovho návratu. Bola to sladká nádej, ktorá im dávala silu, radosť, to bola tá ich motivácia. Keď však Kristus neprišiel, táto sladkosť sa zmenila na horkosť. Presne ako v obraze prehltnutej knihy zo Zjavenia. A Boh práve cez túto horkosť viedol svoj ľud späť k písmu, aby jasnejšie porozumeli jeho dielu v nebeskej svätyni. Aj tu by som sa chcel zastaviť trochu dlhšie. Ako mohol Boh povolať Millera a mnohých ďalších, aby kázali posolstvo, ktoré napokon nebolo úplne pravdivé? Millerovo posolstvo bolo takmer úplne správne. V učení o doslovnosti druhého príchodu, o potrebe duchovnej prípravy
o naliehavosti misie aj v samotnom výpočte 2300 večerov a rán. Bol oveľa bližšie pravde než väčšina jeho súčasníkov. Mýlil sa iba v jednej veci. Myslel si, že očisťovanie svätyne podľa Daniela 8.14 sa má uskutočniť na zemi a že Kristovo očisťovanie svätyne sa naplní jeho príchodom na zem, aby očistil svet a súdil cirkev ako král kráľov. Miller neurobil väčší omyl než učeníci, ktorí verili, že proroctvá predpovedali Kristov kráľovský príchod v roku 31 nášho letopočtu. Ak je to tak, prečo Boh Millerovi túto tému nevysvetlil jasnejšie a neuistil ho, že má posolstvo správne? Odpoveď je, že sa o to pokúšal. Tak, ako sa o to pokúšal aj pri svojich vlastných učeníkov pred prvým slávnostným vstupom do Jeruzalema. Keby boli správne pochopené určité biblické texty, mohli by zabrániť sklamaniu roku 1844, rovnako ako čítanie iných textov by mohlo ušetriť učeníkov od ich sklamania. Mimo toho si Boh vyvolil dvoch Milleritov, Williama Foya a Zena Fossa, a v prorockom videní ich varoval, že čas bude pokračovať aj po októbri 22 roku 1844. A teda aj tu nebola chyba v Božej vôli, ale v ľudskom nepochopení. Ak však Miller v niektorých ohľadoch nemal pravdu, prečo ho Boh vôbec povolal kázať? Pretože Ježiš sa chystal vstúpiť do veľkého úseku svojho zmierneho diela, ktoré malo byť v milosti a účinnosti rovnako významné ako jeho smrť na kríži. A svet o tom potreboval vedieť, aby ľudia mohli porozumieť, veriť a žiť. Toto bolo 6 plus 1 príkladov, keď Boh vedie nečakanie. Tých príkladov je ďaleko viac, ale tu sa zastavíme. Chcel by som to zakončiť takou úvahou. Keď sa pozrieme na udalosti vo svete, je veľmi jednoduché položiť si otázku. Kto vlastne riadi to, čo sa deje každý deň? Boh? Alebo ten zlý? Mnohí ľudia Božiu vládu nad svetom popierajú, niektorí popierajú samotné stvorenie, len málo kto verí, že Boh sa o svet zaujíma alebo že v ňom aktívne koná. Väčšina sa radšej odvoláva na prírodné zákony, na matku prírodu, na psychológiu a sociológiu, ako by človeka aj svet riadil len mechanizmy správania a spoločenské vplyvy. Človek urobil z človeka samostatný systém, z prírody učiteľa a z Boha pozorovateľa. A keď sa pozrieme okolo seba, vyzerá to tak, že Boh má veci pevne v rukách? Prírodné katastrofy ako hurikány, zemetrasenia, tornáda, tsunami, povodne či choroby, to všetko v nás môže vyvolať pocit, že Satan má väčšiu moc než Boh. A čo ľudská zlosť a nenávisť? Vojny, kriminalita, terorizmus. Nevyzerá to, ako by svet riadil skôr nepriateľ ako stvoriteľ? Obávam sa, že veľká časť kresťanov, veľká časť nás dáva Satanovi aj človeku príliš veľký vplyv. Ako by niektorí videli Boha ako niekoho, kto iba z neba sleduje dianie, zviera si ruky a hovorí, kiež by človek neurobil toto či tamto. Kiež by Satan nemal taký úspech. Milovaný kresťan, Boh, ktorému slúžime, je zvrchovaný vládca vesmíru. Nie je kontrolovaný svojim stvorením. Nie je obmedzený prírodou, ktorú sám stvoril. Odpoveď na otázku, kto je v skutočnosti pod kontrolou, závisí od toho, kam hľadíme. Či kráčame vo viere podľa Božieho slova, alebo či sa nechávame viesť okolnostiami, ktoré vidíme vo svete. Existujú len dve možnosti. Buď Boh riadi dejiny, alebo dejiny riadia Boha. Buď sa deje jeho vôľa, alebo je jeho vôľa zastavená človekom či prírodou. Iná možnosť neexistuje. V Efežanom 1.11 Pavol píše, že v Kristovi sme sa stali dedičmi predurčenými podľa zámeru toho, ktorý koná všetko podľa rozhodnutia svojej vôle. Všetky veci sú pod Božou priamou kontrolou. Všetko sa deje podľa jeho večného plánu. Niekedy si povieme, keby som bol ja Bohom,
Toto by som nikdy nedovolil. A práve vtedy potrebujeme počuť Pavlové slová z listu Rímanom 11.33, kde sa píše, aká hlboká je Božia múdrosť a poznanie, aké nepochopiteľné sú jeho súdy a nepreskúmateľné jeho cesty. Božia zvrchovanosť patrí jedine jemu. On uplatňuje svoju moc tak, ako chce, kedy chce a kde chce. Dve myšlienky, o ktorých sme dnes hovorili, sa prirodzene stretajú pod našim nadpisom, keď Boh vedie nečakanie. Prvá je, že niekedy Boh vedie tam, kde by sme to nikdy nečakali. A cesta, ktorá vyzerá opačne ako Boží plán, môže byť v skutočnosti niekedy tým najpresnejším naplnením jeho zámeru. To, čo vnímame ako zdržanie alebo odklon, môže byť súčasťou formovania, ktoré si uvedomíme až neskôr. Druhá myšlienka nám pripomína, že Boh niekedy dovolí, aby sme si veci vyložili nesprávne. Pravda neprichádza v jednom okamihu, ale postupne. A Boh pracuje aj s našimi neúplnými závermi. Neprestáva viesť len preto, že ešte nerozumieme. Neprestáva konať len preto, že sme si niečo vysvetlili inak. A možno práve tu sa tvoj príbeh stretá s tým biblickým. Možno aj ty dnes stojíš v bode, kde sa ti zdá, že Boh ťa priviedol na miesto, ktoré vôbec nedáva zmysel. Dvere, ktoré si považoval za Božie vedenie, sa zavreli. Presvedčenia, ktoré si mal, sa rozplynuli. Plány, ktoré si pokladal za Božiu vôľu, sa obrátili iným smerom. A niekde v tichu srdca si hovoríš, Pane, nerozumiem tvojmu vedeniu. Ak je to tak, práve tu znie posolstvo dnešného rána. Boh sa nestratil v tvojom príbehu. To, čo vnímaš ako odklon, môže byť v skutočnosti presná trasa. Aj keby si sa naozaj zmýlil, Boh vie, ako použiť tvoje milné kroky tak, aby ťa priviedol naspäť k svojmu cieľu. Preto ťa pozývam, aby si pomenoval tú jednu oblasť, v ktorej dnes cítiš neistotu alebo zmätok. Môžeš Bohu v duchu povedať, Pane, toto sa javí ako opak tvojich zasľúbení a možno som si to aj zle vyložil, ale odovzdávam ti to. Prosím, veď ma, aj keď vedieš nečakanie. Veď ma, aj keď nie všetkomu rozumiem. Bože, pomôž mi byť citlivým na tvoj hlas. A keď sa tak modlíš, keď sa takto modlíš, Boh berie tvoje slova vážne. On dokáže premeniť slepú uličku na cestu a omyl na požehnanie. A jedného dňa pochopíš, že tie kroky, ktoré ti dávali najmenej zmysel, boli v skutočnosti kroky, ktorých ťa Boh viedol najbližšie. Boh nikdy neplitvá bolesťou. Tak naše najhlbšie pády, zlyhania a rany, ktoré by sme najradšej niekedy vymazali z vlastného príbehu, môže Boh premeniť na jeden z najväčších darov pre svet. Práve z miest, kde sme klesli najnižšie, nás vie najvyššie povolať, pretože tam sa rodí súcit, ktorý sa nedá naučiť inak. To, čo nás zlomilo, môže v jeho rukách niesť uzdravenie tým, ktorí trpia po nás. Ak si sa rozhodol dôverovať Bohu aj uprostred svojho príbehu, aj keď Boh vedie nečakanie, zdvihni prosím svoju ruku. Amen. Boh dokončí, čo začal. Poďme sa pomodliť. Náš drahý nebeský Oče, aké predivné sú tvoje cesty. Častokrát im nerozumieme. Častokrát nevieme, kam nás vedieš. Ale ďakujeme ti, že keď nerozumieme niekedy tvojmu zmýšľaniu, môžeme sa rozhodnúť dôverovať tvojmu srdcu. Pane, dnes chceme ti vyznať, že častokrát sa niekedy strácame v tvojom vedení. Nie sme si istí, čo tým chceš docieliť,
Ale ďakujem ti, Pane, že v tebe môžeme mať tú istotu, v tebe môžeme mať to bezpečie. Keď sme spojení s tebou, ty nás dovedieš do svojho cieľa. Ty si môžeš použiť aj tie zdanlivo najväčšie sklamania ako tie najväčšie požehnania pre náš život. A to je moja modlitba. Nech naše príbehy môžu byť krásnym svedectvom o tebe. Ďakujem ti, Pane, že ty dokončíš to, čo si začal a skutočne si použiješ aj tie zlé veci v našom živote pre to dobré, pre svoju oslavu, pre oslavu tvojho mena. Ďakujem ti, že si počul túto modlitbu a že si odpovedal. V Ježišovom drahom mene sa modlíme. Amen.